Keď nám niekto veľmi ublíži, cítime hnev, sklamanie a niekedy aj nenávisť. Neustále myslíme na tých, ktorí nám to spôsobili a je pre nás nepredstaviteľné, že by sme niekedy odpustili. Podľa odborníkov však správne odpustenie môže viesť k lepšiemu duševnému, emocionálnemu a dokonca aj fyzickému zdraviu. Lucia Záhorcová je psychologička, poradkyňa pre pozostalých a vedecká pracovníčka na Ústave experimentálnej psychológie Slovenskej akadémie vied. Hovoríme o motivácii k odpusteniu, o tom, že odpustenie neznamená zabudnutie, či sú nejaké skutky neodpustiteľné a ako odpustiť niekomu, kto neľutuje to, čo urobil. Počúvam sa. Podcast o porozumení iným, ale hlavne sebe samému. Ešte kým sa dostaneme k tomu celému procesu odpusteniu, tak už samotné prepáč a ospravedlnenie býva veľmi náročné, že prepáč má 6 písmen a niekomu máme problém ich povedať a vlastne vysloviť toto slovičko. Že tak prečo býva takým častým problémom sa niekomu ospravedlniť? Tá naša schopnosť ospravedlniť sa závisí od viacerých faktorov, samozrejme. Tým veľmi dôležitým faktorom je to, aké ospravedlnenie a či sme vôbec ospravedlnenie zažili my sami v našej rodine. Teda či sa nám ospravedlňovali. Ako sa nám ospravedlňovali. Ak sa nám naši rodičia alebo iní významní dospelí úprimne neospravedlňovali, pokiaľ nás nejakým spôsobom zranili, tak sme sa to veľmi nemali kde naučiť. Tiež sme mohli zažiť to, že nás ako keby do toho ospravedlnenia napríklad často nútili, že musíš sa ospravedlniť bráčekovi, sestričke, bez toho, aby tam bol nejaká konverzácia okolo toho, bez toho, aby si to dieťa stihlo niečo uvedomiť. Aj to môže spôsobiť, že máme s tým ospravedlňovaním spojené nejaké nepríjemné pocity, nejaký pocit tlaku a tak ďalej. Veľmi dôležité je tiež to, ako to ospravedlnenie chápeme, s čím to máme ako keby tak vnútorne spojené. Teda či to máme napríklad úzko spojené so svojou vlastnou hodnotou, s tým, kto som, s tým, čo znamenám a s tým, aké požiadavky na seba kladiem. Napríklad ak vnímam, že keď urobím chybu a keď sa mám ísť ospravedlniť, tak to znamená, že som napríklad slabší muž, že som nedokonalá žena, že som neschopná partnerka, tak môže byť pre mňa veľmi náročné sa ísť ospravedlniť, aj keď vnímam, že asi som urobila niečo nesprávne, ale mohlo by mi to ako keby potvrdiť to, čo si o sebe vnútorne veľmi hlboko myslím. A tým je akoby to ospravedlňovanie a tá naša schopnosť ospravedlniť sa alebo neospravedlniť sa veľmi úzko spojená s pocitmi hanby. Že ak mám veľmi vysokú tendenciu k prežívaniu hanby, že ak si vo svojom vnútri hlboko myslím, že keď urobím chybu, keď sa nejakým spôsobom previním, keď zlyham, tak som nehodný lásky, neschopný, za nič nestojím, som úplne zlý, tak môže byť pre mňa veľmi ťažké ospravedlniť sa. A radšej akoby hľadám, nemusí to byť vôbec vedomé, ale hľadám rôzne také stratégie, ako sa tomu vyhnúť. Že naozaj, keď cítime tú hanbu, tak radšej sa chcem prepadnúť pod zem, len na to nemyslieť, neísť za tým druhým človekom. Vyhýbam sa tomu, nechcem o tom rozprávať. Prípadne použijem rôzne iné stratégie na takéto zvládnutie. Že napríklad môže tam byť častejšie užívanie alkoholu v kontexte toho, že urobil som niečo nesprávne, hanbím sa, nechcem ísť za tým druhým človekom. A to nám môže vlastne brániť. Čiže niekedy to môže viesť až k tomu, že človek akoby skôr stráti ten vzťah s tým druhým človekom alebo naozaj to vedie k nejakým hlbokým zraneniam, ako by sa malo ospravedlniť, lebo je tam veľmi, veľmi vysoká tá hanba. Vy ste aj spomenuli, že veľmi teda čerpáme presne z toho detstva a ako nám aj rodičia možno, že nás učili sa ospravedlniť, respektíve neučili, že áno, často tam býva v rodine, že podajte si ruku so sestrou alebo s bratom a ospravedlňte sa, ale že tí rodičia v tej hádke reagujú inak. A že pre nás presne toto môže byť, že to prepáč je také vynútené a potom v dospelosti s tým máme problém to povedať, lebo si presne spomenieme na to, že nás vlastne nútili to hovoriť a my sa tak zatneme a povieme, no ja to proste teraz nepoviem. Môže to byť vlastne aj takto? Áno, áno. Že môže to byť o tom, že to máme spojené ako keby s tým, že mal by som, ale nepriede tam takéto
takéto naozaj dopriatie si času a priestoru na takú reflexiu toho, že čo som urobil a či to bolo správne, či to bolo nesprávne, ako sa v tom cítim, akoby aj takého priestoru na také empatické napojenie sa na toho druhého človeka, ktoré je veľmi dôležité. Ako by mal ten rodič postupovať? A je dobré tomu dieťaťu práve dopriať ten čas a priestor, naozaj sa o tom porozprávať, pokiaľ možno vysvetliť si, že či to správanie bolo správne, akoby, aby k tomu dieťa v spolupráci s tým rodičom mohlo dospieť same. Mm-hmm. V ideálnom prípade, samozrejme. Mm-hmm. Myslím si, že je veľmi fajn, keď si ten dospelý a rodič uvedomí, že spravil nejakú chybu a zase vie ospravedlniť dieťaťu, čo teda naše generácie až tak bežne nezažívali, že by sa nám rodič za niečo ospravedlnil. A že týmto vieme vlastne tiež aj tým deťom ukázať, že aj keď som rodič, že v podstate taká tá autorita, tak viem povedať to prepáč a ísť správnym príkladom tomu dieťaťu. Rozhodne, to je nesmierne dôležité, to, akým príkladom ideme my sami. Že či my tomu dieťaťu ukazujeme, že je v poriadku byť nedokonalý, je v poriadku robiť chyby, aj z pozície teda tej autority, toho čo dospelého, že je to úplne v poriadku priznať to, že aj u nás ako dospelých to neznamená, že teraz my si znižíme tú hodnotu, že tam nabehne tá hanba, lebo to sa často stáva, že keď aj rodič napríklad príde za tým dieťaťom, tak to môže byť z takej tej pozície, že je tam cítiť tú hanbu, že tak mi prosím ťa odpusti, že tak mi prosím ťa prepáč. Mm-hmm. A preto dieťa to je extrémne náročné, to môže byť úplne zaplavujúce, že teraz ten, že to akoby cíti, že ten rodič príde s tou hanbou a nie je tam takéto, že naozaj, že urobila som chybu, nebolo to správne, nejakým spôsobom to vysvetlí, budem sa snažiť to robiť inak, ale je to s tým, že tá chyba, to správanie ma nedefinuje ako človeka. Čo je veľmi dôležité, že je to ako keby v kontexte takej viny, ktorá hovorí o tom, že to správanie bolo nesprávne, ale nie hanby, že ja celá som nesprávna, som zlá. Nehodiť na to dieťa tú silnú emóciu, ktorú by nevedelo spracovať. Ako by malo vyzerať takéto správne, úprimné ospravedlnenie sa, alebo pre niekoho to môže byť, že nedostatočné pre tú druhú stranu, že síce povieme to prepáč, že mrzí ma to a nebude sa to opakovať, ale že ako by to malo vyzerať tak, že aby to ten druhý človek prijal, po prípade aj, že voči nám, ako by malo vyzerať to ospravedlnenie. Čo sa týka úprimnosti ospravedlnenia, tak je to samozrejme niečo, čo my nevieme nejakým spôsobom zahrať. Že musí nám to byť v prvom rade úprimne ľúto. Že to je veľmi dôležité. A je to niečo, čo aj ten druhý človek veľmi ľahko vycíti. A zároveň je to aj taký faktor, ktorý najviac ovplyvňuje tú efektivitu toho ospravedlnenia. Že či to tomu druhému človeku pomôže v nejakom tom ošetrení jeho zranení, k prípadnému odpusteniu a tak ďalej. A práve v tej úprimnosti nám môže brániť tá spomínaná hanba. Čiže naozaj sa dostať k tomu oddeleniu toho, čo sa stalo, od toho, kým sme. A keď sa k tomu dokážeme dostať, tak vieme aj viac skôr akoby prevziať zodpovednosť za to naše správanie. Čiže naozaj uznať, že áno, bolo to nesprávne, nedefinuje ma to, teda viem skôr pristúpiť k tomu druhému človeku. Nehádzať vínu na druhého človeka. Čiže nehovoriť tam takéto časté ale. Že áno, ospravedlňujem sa ti, ale. Ale ty si ma vyprovokovala. To všetko predtým ale vyneguje. Vyneguje úplne presne. Že úplne to vyneguje, čokoľvek povieme. Čiže naozaj, keď je to len časť tej zodpovednosti alebo tej situácie, je tá naša, tak toho sa držať. Nehovoriť o tom druhom človeku, ale naozaj si prevziať to svoje vlastné. To môže byť tiež veľmi dobré, akoby presne opísať, čo sme povedali. Čo môže byť veľmi náročné, lebo keď tam nabehnú tie pocity hanby, tak to môže byť veľmi náročné povedať a zopakovať napríklad tie slova, ktoré sme povedali, lebo tým sa akoby stanú reálnymi, keď ich zopakujeme, keď to povieme nahlas. Ale pre toho druhého človeka to môže byť veľmi dôležité, že aha, ona si uvedomuje, čo urobil, že naozaj si uvedomuje, príjma zodpovednosť. A v tom, akoby aj z tej našej strany uznať tie emócie toho druhého človeka. Nečakať od neho, že okamžite to bude v poriadku, že nám hneď odpustí, ale uznať, že muselo to byť pre teba veľmi náročné, že musíš sa v tom cítiť veľmi zle, že vidím, že si smutná, vidím, že sa hnevá, že akoby, že ten druhý človek má na to právo dať mu ten čas a priestor, na to zostať s tými bolestivými emóciami.
netlačiť na neho. A to, čo je tiež veľmi dôležité, aj v tom vzťahu rodič-dieťa, ale aj v akýchkoľvek iných vzťahoch, je ponúknuť nejakú nápravu. Že aby to nezostalo iba pri tom prepáč, ale pri tom, že budem sa snažiť na budúce toto nerobiť. Že na budúce ťa budem počúvať, čokoľvek tam je. A v tých dospelých vzťahoch môže byť veľmi napomocné sa aj opýtať toho druhého človeka, že čo môžem urobiť, aby som to napravil. Že akoby neočakávať, čo si my myslíme, že ten druhý človek potrebuje, ale môžeme sa opýtať a vtedy vlastne najlepšie vieme, že čo ten druhý človek potrebuje. Možno je to niečo iné, čo si my myslíme, že potrebuje. To je fajn otázka, že čo by ten človek potreboval, lebo tiež býva problém s tým, že my máme problém to vysloviť, že čo by sme v tom momente potrebovali, a takáto otázka nás môže zase namotivovať, že dobre, cítim sa bezpečne, môžem ti povedať, že ja by som potrebovala toto a toto počuť napríklad, alebo toto a toto, aby si urobil, že tak akože konkretizovať to viac. Áno, a aj pre nás ako v roli toho zraneného človeka, keď máme problém napríklad vtedy povedať, že čo by sme potrebovali, možno naozaj nevieme v tej chvíli ani, že možno sme naozaj veľmi zaplavení tou bolesťou a nevieme v tej chvíli povedať, a práve tam je dôležité naozaj dopriať ten čas a priestor. Možno niekedy človek potrebuje zažiť aj opakované ospravedlnenia. A aj to je v poriadku. Ale keď sa nám človek, ktorý nám oblížil, neospravedlní, že nepríde k tej náprave, tak potom v nás narastá ten hniev a pocit krivdy. Vžívime to potom dosť tak v sebe. V konečnom dôsledku míňame na to veľmi veľa energie. A nestojí to za to. Ale nevieme si sa zvinútiť ospravedlnenie od niekoho. A hlavne také úprimné, že môžeme mu síce povedať, že ja chcem počuť od teba prepáč. Ten človek povie prepáč, ale nemyslí to naozaj, že úprimne. Čo robiť so sebou v takomto prípade, keď naozaj cítime veľký hnev? Ja tam vidím dve také línie. Jedna je tá, že keď sme s tým človekom vo vzťahu a keď chceme s ním pokračovať ďalej vo vzťahu, tak je úplne prirodzené, normálne a legitimné, že očakávame to ospravedlnenie, že my potrebujeme zažiť, že ten druhý človek si uvedomuje nesprávnosť toho konania, že je mu to ľúto, že to chce nejakým spôsobom napraviť, lebo to je niečo, čo vytvára bezpečie v tom vzťahu. Ale to, čo ste povedali, je to, že my to nevieme vynútiť. Čiže môžeme to úplne prirodzene potrebovať na to, aby sme pokračovali v tom vzťahu, ale nevieme to vynútiť. A tam prichádza tá druhá línia, že čo s tým urobíme teda, keď to ospravedlnenie naozaj nepríde od toho človeka. A keď naozaj, že zotrvávame v tej bolesti, zotrvávame v tom hneve, niekedy až nenávisti, a čakáme na to ospravedlnenie od toho druhého človeka k tomu, aby nám bolo dobre, akoby, že bude mi dobre až vtedy, keď sa mi ten druhý človek ospravedlní. A to môže byť niekedy mesiace, niekedy až roky, že človek čaká na to ospravedlnenie od druhého človeka. Tak naozaj akoby my ubližujeme samým sebe v prvom rade tým. Akoby my zotrvávame v tom bolestivom neodpustení, ktoré je zraňujúce pre nás, ktoré aj pre naše telo je akoby taká pretrvávajúca stresová reakcia, že na nás naozaj stresujúco pôsobí, a vtedy akoby dávame príliš veľa tej rozhodovacej moci o tom, ako sa budeme my cítiť, o našom duševnom zdraví do rúk toho druhého človeka. Že sme s ním ako keby tak neviditeľne previazaní stále nejakým spôsobom. A môže byť dokonca to, že tomu druhému človeku je to ako keby jednom, že mu na tom nezáleží. Ani nevie, že na tom ani stále rozmýšľa. Presne tak. Presne tak. A vtedy si povieme, že a my kvôli nemu mu neodpustíme, ale vlastne ubližujeme tým sami sebe. Čiže je možné odpustiť aj bez prítomnosti ospravedlnenia, ako vnútorne, vo svojom vnútri, ako ošetrenie svojich hlbokých zranení, ale samozrejme je to náročnejšie. To, že my potom musíme, alebo teda v stave v také prípady, že musíme s tým človekom potom ďalej komunikovať, že keď je to nejaký rodinný príslušník, alebo je to partner a naozaj tam prišlo k nejakej veľkej krivde, ktorú pociťujeme, tak potom s tým človekom je veľmi náročné komunikovať ďalej, že keď neprišlo to ospravedlnenie a pravdepodobne teda možno ani nikdy nepríde, alebo to môže trvať roky. Ono
nedá sa dať na to nejaký jednoduchý návod, že čo s tým urobiť, lebo veľmi to závisí práve od toho kontextu, že v akom kontexte to je, nakoľko s tým človekom potrebujeme fungovať, nakoľko s ním potrebujeme komunikovať, o čom s ním potrebujeme komunikovať a tak ďalej. Ale čo je veľmi dôležité, je si v prvom rade akoby stanoviť svoje vlastné vnútorné hranice v tomto, že keď som v tom vzťahu veľmi zranený, zranená, tak čo je to, čo tomu človeku napríklad ďalej dovolím? Kde ho ako keby pustím? Kde je tá moja hranica, kde už ďalej ten človek nemôže ísť? O čom s ním budem komunikovať? Ako s ním budem komunikovať? A tie svoje hranice si potom pevne strážiť, pevne držať. Akoby ošetriť v tom seba. Byť v tom sebe láskavý, že neísť za niečo, čo bude pre mňa nepríjemné, zraňujúce, čo ma bude ešte viac zraňovať. Zároveň môže byť aj situácia, že ten druhý človek ani nevie, že nás zranil a ako nás zranil, tým, čo povedal, tým, čo urobil. A vtedy môžeme skúsiť mu to nejakým spôsobom odkomunikovať, akoby nejak tak nenasilne rešpektujúco. Môžeme mu hovoriť o tom, čo sa stalo, čím sme boli zranení, bez toho, samozrejme, aby sme ho nejakým spôsobom obviňovali, aby sme to tak akoby nepríjemne na neho hádzali, lebo môže tam dojsť samozrejme okamžite k nejakej obrane, že človek vlastne minie všetku energiu na to, že sa bude obraňovať a na to, že nás už nebude ďalej počúvať. Ale skúsiť to naozaj takým, pokiaľ možno objektívnym spôsobom popísať, že čím nás zranil, akoby vyslovene, keby to mala tú situáciu spätne snímať nejaká kamera, že čo by zachytila, že čo sa vlastne stalo, že keď napríklad niekto prezradí nejaké naše dôležité tajomstvo, povie niečo dôležité o nás, tak nepovieme, že na teba sa nedá nikdy spoľahnúť a ty si čokoľvek doplníme. Hneď príde výčitka. A hneď ide človek do obrany, hneď ide do hnevu, hneď ide do hanby a tak ďalej, akoby uzatvorí sa. Ale povieme objektívne o tom správaní, že aha, tak keď si prezradil to moje dôležité tajomstvo, čo je vlastne fakt, že ten druhý človek sa nemôže voči tomu nejakým spôsobom obraniť, lebo je to pravda, že áno, prezradil to dôležité tajomstvo, tak a môžeme pokračovať, že ako sme sa v tom napríklad cítili, aké boli tie naše emócie, že zase nepovieme, že ty si, alebo že ty ma vždy nahneváš a tak ďalej, ale povieme, že cítila som sa v tom zranená, alebo cítila som v tom bolesť, cítila som v tom smútok, čo môže byť niekedy na začiatku také neprirodzené pre človeka, ale je veľmi fajn akoby hovoriť o sebe. Hovoriť v tom takom ja jazyku, že nehádza to na toho druhého človeka, ale hovoriť o tom, čo my cítime, čo nám ten druhý človek vlastne nemôže vziať. Zároveň môžeme hovoriť o tom, čo my v tom potrebujeme, aké sú tie naše potreby, že napríklad potrebujeme vzájomný rešpekt vo vzťahu, potrebujeme sa spoľahnúť, že potrebujeme sa spoľahnúť na teba v tom a pokiaľ chceme aj vysloviť nejakú prosbu voči tomu druhému človeku, čiže mohol by si na budúce si to nechať pre seba, pokiaľ sa nedohodneme inak. Akoby, samozrejme zase je tam priestor potom otvorený pre toho druhého človeka, čo s tým on robí. Že to je niečo, čo nevieme ovplyvniť, ale je veľmi fajn zamerať sa na to, čo vieme ovplyvniť. Čiže ošetriť seba, držať si tie svoje vnútorné hranice, kde toho druhého človeka pustíme, kde nie. A pokiaľ chceme, tak to takto nenasilne odkomunikovať. A čo robiť v takom prípade, keď v nás narastá túžba po pomste? Keď dám nejaký konkrétny príklad, napríklad pri nevere, že tiež si prejdeme rôznymi fázami, že je tam hanba, hnev, proste tiež obviňujeme vlastne seba a všelijaké rôzne fázy a potom možno, že príde aj taká chuť, že veď chcem, aby si sa cítil rovnako, tak ja ti to vrátim. Že ako seba ošetriť v tomto, lebo to nie je teda najsprávnejšia cesta sa pomstiť niekomu. No ono to bude možno znieť tak trochu paradoxne, ale ja by som povedala, že v prvom rade si akoby aj tú túžbu po pomste, aj akékoľvek iné bolestivé emócie akoby dovoliť. Dovoliť si ich prežívať. To neznamená, že budem na základe toho konať, ale keď tam prídu tie bolestivé emócie, či je to obrovský hnev, môže tam byť nenávisť, môže tam byť tá túžba po pomste,
tak oni sú prirodzenou reakciou na to, čo sa nám stalo. Že keď sa naozaj stane takéto niečo veľmi bolestivé, keď nám druhý človek veľmi bolestivo ublíži, tak je to normálna reakcia akoby na nenormálnu situáciu. A keby sme sa veľmi rýchlo ponáhľali k odpusteniu, tak to môže byť neautentické a nemusí to byť liečivé. Čiže akoby na začiatku môže byť veľmi dôležité si dovoliť byť v kontakte s tou bolesťou, byť v kontakte s tými bolestivými emóciami, preskúmať to, čo sa mi to snaží povedať, kde to možno cítim, v čom je to pre mňa dôležité, odsmútiť si to. A to je veľmi dôležitý začiatok aj samotného procesu odpustenia. Samozrejme, to neznamená akoby pri tom zostať iba pri tej túžbe po pomste, ale keď si to dovolím prežiť tú svoju bolesť, tak sa to môže postupne uvoľňovať. Že to popieranie akoby nemusí byť úplne cesta. A v tom je dôležité zase ošetriť sa, byť v tom sebe láskavý, čo v tom potrebujem a akoby postupne sa dostať k tomu rozhodnutiu, k tej svojej voľbe, že čo s tým chcem ďalej urobiť, lebo to je veľmi dôležité. Už keď chcem s tým niečo urobiť, už keď nechcem zotrvávať v tej pomste, už keď nechcem zotrvávať v tej nenávisti, tak už to je veľmi dôležitý prvý krok, že s tým naozaj môžem niečo urobiť. A to je už to rozhodnutie, už tá voľba postoje niečo, čo usmerňuje ďalej ten môj vlastný proces odpúšťania, že môže ďalej ho ovplyvňovať. Uh-huh. A sú nejaké spoločenské situácie, ktoré sa jednoducho nedajú odpustiť, alebo nevieme ich prepáčiť? Dá sa niečo takéto povedať? Lebo ja som teda videla jednu vašu prednášku, vy ste tam teda hovorili aj o odpustení vraždy dokonca, že to pre niektorých ľudí môže byť naozaj, že absolútne nepochopiteľné. A ja som sa nedávno aj rozprávala s jednou kamarátkou a tiež sme si tak hovorili, že to musí byť proste strašne náročné, keď niekomu alebo že zomrie dieťa, keď naozaj, že hovoríme o vyslovene, že tragických, hrozných veciach, že tak v tom prípade musí byť to odpustenie akože neskutočne náročné. Rozhodne. Rozhodne. Máte úplnú pravdu, že musí byť a je neskutočne náročné. Že to až také nepredstaviteľné, že by sme niekedy dospeli do takého štádia. Je to nepredstaviteľné a ja to možno tak akoby úplne otvorene poviem, že ja sama si to neviem akoby úplne predstaviť na sebe, že odpustila by som. Neodpustila by som, čo by som prežívala, lebo to je niečo, čo my môžeme hypoteticky nad tým uvažovať, ako by to bolo, ale my nevieme, čím by nás to konfrontovalo a ako hlboko, ako bolestivo by nás to konfrontovalo. Čiže je úplne v poriadku, keď človek neodpustí v takej situácii, keď to nedokáže, alebo keď to práve vtedy nedokáže, možno to dokáže neskôr o niekoľko rokov a možno nie. Akoby, keby som mala odpovedať na tú vašu otázku, že či sú nejaké situácie, alebo teda či je niečo neodpustiteľné. Ono v zásade sa dá odpustiť všetko, ale závisí to veľmi od toho, ako to odpustenie máme zadefinované. Čo pre nás znamená. Že ak to odpustenie chápeme ako náš vnútorný proces uzdravovania, ošetrovania našich bolestivých zranení, ktorý vôbec nemusí byť o tom druhom človeku, tak je možné odpustiť. Poviem to práve možno na tej skúsenosti práve teda tých smútiacich rodičov, ktorí zažili vraždu dieťaťa, teda úplne to najhoršie, čo si teda nevieme ani nechceme predstaviť. A oni prežívali obrovský hnev na začiatku, samozrejme obrovský hnev. A čo sme spomínali, tú túžbu po pomste, tak u mnohých rodičov práve nastupuje táto túžba po pomste, že ten hnev je tak veľký, že povedia, že by to tomu druhému človeku vrátili. Okamžite by mu to vrátili. Čo je opäť normálnou reakciou na nenormálnu situáciu. A na začiatku si nevedia vôbec to odpustenie predstaviť, že by niekedy odpustili, aspoň teda väčšina z nich. A keď sa títo rodičia, aspoň tí, aj s ktorými som ja pracovala, rozhodli pre odpustenie, samozrejme neboli to všetci, ktorí sa rozhodli pre odpustenie, ktorí chceli alebo dokázali v tej danej chvíli, tak to bolo to rozhodnutie kvôli ním samotným, kvôli
ich vlastnému vnútornému prežívaniu, kvôli ako keby vyslovenie, že prežitiu, keby som to tak mala povedať, lebo tá nenávisť bola tak obrovská, tak vysilujúca, že im napríklad nedovalovala smútiť, že sa nedokázali dostať k spomínaniu napríklad na to svoje dieťa, že tam bola tak obrovská nenávisť a k tomu odpusteniu ich dostalo práve rozhodnutie, že chcú to urobiť pre seba, pre ošetrenie svojho vlastného duševného zdravia a zároveň pre svoje dieťa. Čo môže byť opäť v niečom ako keby také paradoxné. A aj tí samotní rodičia hovorili o tom, že to na začiatku nechcú urobiť. Mm-hmm. Lebo vnímajú, že napríklad okolie bude vnímať, že nejakým spôsobom znevažujú pamiatku toho dieťaťa. Mm-hmm. Ale neskôr dospeli k tomu, že práve to dieťa by nechcelo, aby prežívali takú nenávisť, aby zotrvávali v takej nenávisti a aby skôr to uvoľnili, aby to pustili. Čiže to odpustenie v takomto prípade nemusí byť o tom druhom človeku, ani nie je o tom druhom človeku, ale je o sebe, je o tom vlastnom ošetrení tých bolestivých zranení, je o hlbokom pochopení, čo možno bolo za tým činom, čo mohli byť tie dôvody, ktoré k tomu mohli viesť. A nie je v žiadnom prípade o ospravedlňovaní toho činu, o schvaľovaní toho daného činu. Čiže je to možné. Ja aj teraz mám napísanú jednu takú knižku, ktorá čo skoro vyjde, volá sa práve s takým príznačným názvom, že ako odpustiť je neodpustiteľné. A je tam práve množstvo takýchto príbehov ľudí, ktorí zažili takéto aj takéto nesmierne bolestivé zranenia a ako sa s tým vlastne vysporiadali, ako dospeli k tomu odpusteniu a niekedy aj nedospeli práve k tomu odpusteniu. Mm-hmm. Poznáme jednu maminu, ktorá spracovali sme spolu a ozvala sa mi po 6 rokoch neskôr, že až teraz vlastne začínam niečo takéto cítiť, že predtým to bolo pre ňu úplne nepredstaviteľné. Takže niekedy to naozaj chce veľa času, veľa priestoru a dovoliť si s tým byť v tom sebe láskavý, že je to práve teraz tak, ako to je a je to v poriadku tak, ako to je. Aj keď je to na začiatku úplne nepredstaviteľné. Úplne nepredstaviteľné. Ja som aj čítala rozhovor s jednou mamou, ktorá vlastne svojou nedbanlivosťou zabila svoje dieťa aj manžela pri autohavárii. Vlastne hovorila tam tiež o tom, ako si prechádzala ona tým svojim procesom, pretože to zase tá vina, ktorá tam ešte do toho vstupuje, že nevie, že v tom prípade, keď to spraví niekto druhý, že obviňujeme toho druhého a ten hnev dávame na toho druhého človeka, ale že v tomto prípade je ten hnev na nás a že naozaj tam ten proces je celoživotný, kým sa s tým vysporiada alebo si dokáže nejak odpustiť. A ona tam hovorila, že si prechádzala vlastne aj takými fázami v tej terapii, že napríklad písala list tým deťom alebo tomu manželovi a ako keby, že čo im chcela povedať, že je toto aj cesta napríklad. Ono presne to, čo hovoríte, že ten proces môže byť celoživotný, akoby v oboch prípadoch môže byť celoživotný, že to rozhodne. A to písanie listov, áno, pre mnohých ľudí to funguje a pre mnohých ľudí je to nápomocné. A môže to byť aj opakované písanie listov, môže to byť aj písanie listov akoby spätne z pozície toho druhého človeka. A akoby dá sa s tým rôznym spôsobom aj terapeuticky pracovať a častokrát to aj vyžaduje tú akoby spoluprácu s odborníkom, že spoluprácu v nejakom naozaj bezpečnom vzťahu, lebo mnohokrát už takéto zranenia majú aj charakter traumatickej skúsenosti a je potrebné tam aj v prvom rade ošetrenie tej traumy, akoby zahojenie toho zranenia, integrovanie tej traumatickej skúsenosti, aby sme vôbec mohli ísť ďalej. Akoby to úplné odpustenie je niekde na konci toho procesu. A vy ste teda hovorili aj o tom, že je tam potrebná tá terapia. Že naozaj to sú situácie, ktoré človek sám nezvládne. Neuniesol by toľko emócií, takú veľkú záťaž sám. Akoby nedá sa totiž jednotne povedať, že každý potrebuje terapiu.
je to veľmi individuálne, závisí to od tej konkrétnej danej skúsenosti, ale môže to byť veľmi napomocné. Akoby naozaj, že keď je tam traumatická skúsenosť, tak môže to byť veľmi nesmierne dôležité pre toho daného človeka. A mohla by v tomto nejak napomôcť aj skupinová terapia, že viacero ľudí by tam zdieľalo podobné príbehy, lebo od okolia možno nemusíme mať toľko pochopenia, alebo nepríde tam k takým slovám, ktoré by sme potrebovali v tom momente počuť. A keď sme v nejakej skupine, ktorá zažila podobné veci, tak asi je to viac liečivejšie. Práve v kontexte aj tohto smútenia alebo takýchto hlbokých zranení je častokrát pre ľudí veľmi napomocné byť v kontakte s ľuďmi, ktorí zažili niečo podobné. Aj keď to nie je možno formou skupinovej terapie, aj keď možno nemá človek takú možnosť, lebo aj to sa stáva a nie je veľa tých možností, žiaľ stále. Ale vôbec to kontaktovanie sa s ostatnými ľuďmi s podobnou skúsenosťou, niekedy už len to, že si človek číta rôzne príbehy a že naozaj má tam ako keby aj ten taký vzor, že niekto iný to zvládol, niekto iný sa s tým takto vysporiadal. Aj takú tú normalizáciu, lebo častokrát človek akoby je v tom úplne stratený, úplne utopený, že či toto prežívam je ešte normálne, že či nie som teraz chorý, že či je to v poriadku. Akoby keď už počuje, keď vidí možno u niekoho iného, že niekto iný sa stretáva s niečím podobným, tak to môže byť tak veľmi liečivé už v tom, čo tomu druhému človeku pomohlo, že naozaj tá skupina a tie skúsenosti druhých ľudí môžu byť veľmi napomocné. Akoby v zahraničí toto veľmi funguje. Už aj u nás sa to viac rozbieha aj pre tých smutiacich ľudí, že naozaj tie skupiny, rôzne organizácie, ktoré prepájajú týchto ľudí. Keď človek, s ktorým sme mali nejaké konflikty, poprípade je tam nejaká trauma a zomrel a nestihli sme sa vlastne s ním zmieriť počas toho života, tak môžeme to počas aj lutovať. Lenže tam sa potom s tým veľmi ťažko vysporiadava. Tiež by sa to dalo napríklad pomocou formou tých listov. Áno, to, čo hovoríte, že je to nesmierne náročné, keď už tam nie je akoby tá fyzická možnosť, ale nie je to nemožné sa to ošetrovať a možno aj dospieť nejakému aj takému symbolickému zmiereniu, ktoré môže nastať. A môže to byť aj formou listov, ktoré vedia byť veľmi nápomocné v tomto prípade. Aj rôzne iné terapeutické techniky, čiže opäť môže byť v tom veľmi fajn akoby tá terapeutická pomoc, terapeutické sprevádzanie. Ja napríklad využívam aj v svojej praxi ako smutkovej poradkyne prácu s prázdnou stoličkou, takú symbolickú, kde človek sa môže tomu druhému človeku, ktorý tu už nie, akoby tak symbolicky vyrozprávať, zdieľať, vypovedať to, čo bolo nevypovedané, zdieľať svoje emócie, akoby necenzurovanie, prejaviť svoj hnev a tak ďalej, prejaviť tie svoje myšlienky. A niekedy v tomto prípade môže dospieť akoby až k zmiereniu s tým druhým človekom. Môže to byť samozrejme zase dlhodobý proces, môže to byť opakované. Nie je toto jediné, ale môže to byť rôzne spôsoby takého odžívania si toho, aj takého symbolický vnútorný dialog s tým daným človekom a tak ďalej. Keď sa na túto tému pozrieme z kresťanského hľadiska, asi všetci poznáme, odpoznám naše viny, ako im odpúšťame svojim vinníkom. Znie to jednoducho, len keď si predstavím, že príde človek s traumou, či už týranie, zanedbávanie, znásilnenie, tak obeť za tú situáciu hlavne zo začiatku viní seba veľmi často. Po rokoch samozrejme aj v nejakých terapii môže priznať to, že to tak nebolo, ale chcieť teraz odpustiť tomu človeku, ktorý to spravil a že aj v tomto kontexte, že keď je to napríklad veľmi kresťanská rodina, tak je to zase ako, že sa vraciame k tomu, že je to strašne ťažké. A že či zase to, keď je tam tá viera taká silná, že či to možno občas nekazí ten proces toho odpustenia. Toto, čo hovoríte, je veľmi dôležité
A opäť sa tu ako keby vraciame k tomu, že ako to odpustenie chápeme a čo to odpustenie vlastne znamená, čo od neho očakávame. Lebo nie je správne, aby sme my a zvlášť nejakým spôsobom okolie očakávali od toho preživšieho, ktorý zažil možno naozaj traumatickú skúsenosť, akoby hneď na začiatku toho procesu nejaké odpustenie, alebo vôbec kedykoľvek v rámci toho procesu, že to nemá byť niečo, čo vychádza zvonku a čo je nejakým spôsobom, nebodaj do toho ten človek tlačený, že teda mal by som, môže byť aj vnútorne do toho nejakým spôsobom tlačený, že teda vnímam z hľadiska nejakého svojho systému presvedčení. Ale naozaj ešte predtým je tam nesmierne dôležité to ošetrenie tej traumatickej skúsenosti, tá integrácia tej traumy a naozaj spracovanie tej traumy. A to odpustenie je nesmierne náročné, ako sme povedali. V ideálnom prípade by malo vychádzať z toho daného človeka a z toho vlastne v rámci toho procesu uzdravovania, kde si naozaj dovolím byť s tou svojou bolesťou, kde si dovolím smútiť, akokoľvek dlho potrebujem, kde som v tom k sebe láskavý a kde to nemusí byť nevyhnutne niečo, čo robím pre toho druhého človeka, lebo to by bolo v tejto situácii naozaj také nepochopiteľné, že niekedy až také nadľudské, ako keby niekedy sa stane, že naozaj to odpustenie má ten charakter toho, že je to aj z takej mojej ľudskosti aj voči tomu druhému človeku, ale v drvivej väčšine prípadov, keď dôjde k odpusteniu v takýchto situáciách, je to o tom svojom vlastnom duševnom zdraví, o tom svojom ošetrení tých svojich hlbokých zranení. A toto nie je nazeranie na odpustenie, na ktoré sme my zvyknutí. No, my máme to odpustenie alebo aj ospravedlnenie spojené asi skôr s morálkou. Áno. A nemáme to s témou duševného zdravia. Presne tak, presne tak. Že aj ja sa s tým veľakrát stretávam, že ľudia akoby častokrát aj v kontexte týchto hlbokých zranení reagujú na odpustenie negatívne, že, lebo to majú práve prepojené s tým, že jednak nejako mal by som, jednak to znamená ospravedlňovanie toho činu, jednak to znamená, že uznám, že to bolo správne. A jednak to znamená, že nebodaj zabudnem. Aj to sa tam niekedy nejakým spôsobom mieša, že vlastne už to bude vlastne v poriadku potom. Už sa vôbec nebudem hnevať. Ale to tak vôbec nie je. Že naozaj to odpustenie je o tom, že my uznávame, že to, čo sa stalo, bolo nesprávne. Nemalo by to byť nikdy zopakované. Nejakým spôsobom to nepopierame, neospravedlňujeme ten daný čin. Nehadžeme vinu na seba, že uvedomujeme si, že to bolo nesprávne. Dovolíme si to všetko prežiť, to všetko bolestivé, byť s tými, naozaj si uvedomiť tie negatívne dôsledky pre seba a tak ďalej. A až potom sa môžeme dostať ďalej. Môžeme dospieť k nejakej empatii, k nejakému súcitu aj voči tomu druhému človeku, čo je samozrejme nesmierne náročné. V tomto mi ešte napadá, že my to často nevieme ani komunikovať s tým človekom, že keď som blízky človek niekoho, kto si prešiel niečím ťažkým, tak nevieme mu presne povedať tiež, že to, čo by potreboval počuť. Že tiež tam občas ho možno, že nabadáme na to, aby odpustil príliš skoro, keď on ešte nie je na to pripravený. Ako by sme mali komunikovať s tým človekom? Že ako ho ošetriť? Asi tiež tá otázka, čo by si potreboval, alebo ako ti viem v tomto pomôcť, by vedela aspoň toho človeka otvoriť, lebo tiež môže sa stať, že sa nechce o tom úplne rozprávať, ale keď sme jeho, že blízky človek, tak akými slovami mu pomôcť? Ono to, čo hovoríte, že niekedy tam môže dojsť k tomu, že hovoríme, že by mal odpustiť príliš skoro. Niekedy zase naopak môžeme toho druhého človeka ako keby ťahať k tomu, že ani nikdy mu neodpustia, ako by ho podporovať k takej nenávisti. Aj s tým sa ľudia často stretávajú. Niekedy je to pre nich náročné, lebo oni možno chcú niečo úplne iné. Oni možno chcú to uvoľniť postupne. Čiže je veľmi dobre sa tak zreflektovať, že kde je v tom tá moja potreba. Že možno toto reflektuje niečo, čo ja vlastne potrebujem. A kde je v tom potreba toho druhého človeka. Že niekedy je tá bolesť toho druhého človeka tak veľmi silná, že ja neviem s tým byť z pozície toho tomu pozorovateľa alebo priateľa, kamaráta.
A snažím sa teda urobiť všetko preto, len aby som tú bolesť tomu druhému človeku ako keby pomyslene vzal, aby ten druhý človek prestal smútiť, aby sa prestal hnevať, aby joj myslel na niečo pozitívne, aby to čím skôr prekonal. Že nech je len dobre. A potom môžeme robiť rôzne také veci, ktoré síce myslíme dobre, ale pre toho druhého človeka sú ešte viac zraňujúce častokrát. Že môžeme dávať rôzne také nevyžiadané rady tomu druhému človeku, čo si my myslíme, že by mal napríklad, že by teda už mal odpustiť, lebo sa to patrí, lebo je to dobré, alebo by teda vôbec nemal odpustiť. Môžeme sa mu snažiť hľadať rôzne pozitíva v tej danej skúsenosti, upozorňovať na to, že by mal byť vďačný za to, čo má, a nezameriavať sa na to negatívne, čo samozrejme je možné byť plne vďačný za to, čo máme, a zároveň cítiť veľkú bolesť, zároveň cítiť veľký smútok. Môžeme porovnávať so svojou skúsenosťou alebo so skúsenosťou niekoho iného. Ako keby bagatelizovať tú bolesť, čo je veľmi časté, že tú bolesť akoby tak neuznávame, že neuznávame jej plnú právomoc toho druhého človeka na to cítiť tú bolesť takú, akú cíti práve. Takú, aká je. Že nevieme reagovať dosť empaticky na tú situáciu. Môže to byť. Zase je to samozrejme veľmi individuálne. Niekto vieme, niekto nevieme, niekto vieme v niektorých situáciách, v niektorých nevieme. Niekedy si myslíme, že vieme. A nie je to úplne to, čo ten druhý človek potrebuje. A naozaj veľakrát je to o tom našom vzťahu s našou bolesťou, o tom našom kontakte s našou bolesťou. Že ak my sami nevieme byť v kontakte so svojou vlastnou bolesťou, tak môže byť pre nás veľmi náročné byť v kontakte s bolesťou druhého človeka. Lebo môže to byť pre nás samotných veľmi náročné. Že ak sme možno my sami nezažili, že niekto bol v kontakte s našou bolesťou, bol v kontakte s našou bolesťou možno v tých ranných, veľmi dôležitých obdobiach vývinu, dovolil nám napríklad sa zahnevať, dovolil nám byť smutný, čo častokrát môžeme zažívať práve ten opak, tak môže byť pre nás veľmi náročné teda pristúpiť k tomu druhému človeku. Čiže že veľakrát aj z pozície toho človeka v bolesti, z pozície toho zraneného človeka môže byť dobre si uvedomiť, že to, čo mi ten druhý človek hovorí, je možno viac o ňom, o jeho kontakte s jeho bolesťou, že možno mi nechce zle, ale naozaj nevie, ako reagovať. A my častokrát nevieme, ako reagovať, že nikto nás to veľmi neučí, že čo aj tomu smutiacemu človeku povedať. A niekedy ten človek sa radšej neozve, radšej nepovie nič, len aby niečo nepokazil. Ale niekedy naozaj, že menej je viac. Byť prítomný, byť s tým druhým človekom, ako keby naozaj pomyslenie s ním zliesť do tej nory a len tam s ním sedieť. Len dovoliť, aby teraz na nás pršalo, aby tam bola tá búrka, aby tam bolo čokoľvek, čo tam je. A nesnažiť sa ho odtiaľ hneď rýchlo zobrať a ponúknuť mu niečo iné, aby myslel na niečo iné. My máme často problém so svojimi emóciami, keď sú príliš silné, nie ešte teda, keď ich má niekto iný, že tam naozaj sa snažíme hodiť také tie záchranné lana, ale nie každé môže byť pre toho človeka vyhovujúce, že je to tiež taká situácia, s ktorú sa musíme učiť v podstate počas celého života, lebo tak, ako ste povedali, nikto nás to nikdy neučil. Presne tak. Keď ideme do nejakej praxe, tak vy s akými prípadmi odpustenia sa najčastejšie stretávate? Vy ste teda aj poradkyňa pre pozostalých. Je toto možno, že nejaká taká hlavná téma pre tých smútiacich, že by chceli odpustiť tomu človeku po prípade sebe, alebo že ako to býva? No ja môžem teda hovoriť o sebe, s čím sa teda iba ja stretávam. Práve v kontexte tej práce so smútiacimi, tam býva niekedy téma odpustenia, nie vždy, samozrejme nie u každého. Môžu to byť rôzne pocity takého hnevu v súvislosti napríklad s nedostatkom podpory od okolia. Častokrát sa objavujú práve tieto, akoby také tie zraňujúce komentáre od okolia, ktoré si človek častokrát naozaj si ich veľmi pamätá, veľmi si ich so sebou tak nesie a vrácia sa k tomu v rôznych obdobiach, rôznym spôsobom. A častokrát sú to potom práve straty, ktoré sú teda spôsobené cudzím zavinením, že je tam naozaj vtedy tá téma odpustenia je veľmi relevantná.
takisto pocity viny, ktoré sú veľmi časté, pocity viny, ktoré sú častokrát aj akoby iracionálne v tom kontexte, že naozaj človek možno neurobil nič nesprávne alebo nie je nič, čo mohol urobiť navyše, ale tie pocity viny tam prichádzajú veľmi často. Už len vina pozostalého, že človek tu stále je, napríklad ten druhý človek tu už nie je, že by si to vymenil a tak ďalej. Čiže tam zase prichádza tá téma odpustenia sebe. A okrem teda tejto práce so smutiacimi sú to práve často zranenia z detstva alebo zranenia teda od našich rodičov alebo iných významných dospelých, ktoré sa častokrát nejakým spôsobom ukazujú, ozývajú aj v tých súčasných situáciách, v tých súčasných vzťahoch, ktorým sa človek rôznym spôsobom dostáva. No, ako by mal vyzerať ten proces toho odpustenia? Ako hovorili sme, že to trvá naozaj že roky. Na začiatku môžeme prežívať že rôzne emócie, o ktorých teda vieme, že sú v poriadku, nech sú akékoľvek. Často je to v kontexte aj toho, že hnev je negatívna emócia, ale nemáme negatívne a pozitívne. Proste je to emócia, ktorú potrebujeme nejak vyjadriť. A ako potom akože ďalej, že čo väčšinou tí ľudia napríklad cítia, keď prejde toto a že kedy už vieme, že sme na konci, že sme odpustili. Opäť by som možno zopakovala v tom procese odpustenia práve tú dôležitosť tohto procesu, alebo teda tejto fázy toho bytí so svojou bolesťou, ktoré môže byť naozaj, že v niečom a niekedy aj celoživotná, lebo to neznamená, že teraz, keď odpustíme, tak ten hnev úplne prejde. A niekedy sa môže rôznym spôsobom znova ozývať, znova ukazovať. Zvlášť, keď je to napríklad to v kontexte vzťahu s niekým, kto opäť opakuje to zraňujúce správanie. Aj keď tam možno máme tie naše vnútorné hranice, nie sme s ním v takom kontakte, ale napríklad počujeme o tom, že sa stane niečo zraňujúce, čiže môže sa tam ten hnev znova zopakovať, môžeme ho potrebovať znova ošetriť, znova si odsmútiť, znova vôbec príjmať nezmeniteľnosť tej situácie, že ten druhý človek sa nezmení, čo môže byť nesmierne náročné, že my môžeme stále čakať, že tam k niečomu dôjde a vlastne nedôjde, že veľakrát je v tom aj takéto príjmanie a taká konfrontácia s tou našou jednak bezmocnosťou vo vzťahu k správaniu toho druhého človeka, ale jednak tou našou mocou v tom, čo s tým my vieme urobiť. A čo je v tom procese odpustenia veľmi dôležité pre mnohých ľudí, čo je ako keby, že väčšinou také najviac nápomocné, čo najviac akoby mení veci v tom prežívaní, je potom, ako si dovolíme teda tú bolesť, ako s tým dostatočne sme, ako tam dôjde k nejakému tomu nášomu rozhodnutiu alebo k takej tej voľbe postoja, že chceme s tým niečo robiť, že už to je strašne dôležité. A je postupné rozvíjanie určitej empatie, porozumenia, súcitu voči tomu druhému človeku, ktorý nás zranil. Čo môže znieť ako veľmi náročné, aj to je veľmi náročné, určite. Je v tom taký veľký ako keby paradox, že vôbec prečo sa mám zamýšľať nad tým druhým človekom, však ja som tu ten zranený. Ale je to naozaj častokrát ako keď pri nejakom fyzickom ako pri nejakom fyzickom zranení, že keď nás niekto druhý zraní, my si zlomíme nohu napríklad, keď nás niekto druhý zraní a my teraz môžeme venovať všetok čas a všetku energiu tomu, že budeme teda nadávať na toho druhého človeka a venovať sa v myšlienkach tomu, alebo môžeme niečo robiť aj s tou našou nohou, ktorá si vyžaduje tú pozornosť. Čiže ono je to tak častokrát aj pri tom odpustení, že je v tom paradox venovať sa tomu svojmu vlastnému, ale je to, čo je dôležité pre to uzdravenie. A tam, čo pomáha, je častokrát také preskúmanie života toho druhého človeka, akoby zamýšľanie sa aj nad tým, že aký život mal ten daný človek, napríklad v období detstva, v období dospievania, čo zažíval, či tam neboli nejaké hlboké zranenia, aký život mal v čase toho zranenia, v čase toho, čo sa stalo, či tam neboli nejaké veľmi výrazné stresory v jeho živote a tak ďalej, čo samozrejme neznamená a nemá byť o ospravedlňovaní toho druhého človeka. Že to bolo v poriadku, lebo on niečo také zažil,
ale skôr o takom pochopení, že z čoho to vychádza. Že naozaj to, keď niekto zraňuje, je častokrát o tom, že sám bol zranený, ale nie len, že sám bol zranený, lebo aj my sme zranení, ale nemal tie zranenia ošetrené, že nebol tam možno nikto pre neho. A aj keď ľudia niekedy nevedia byť empatickí voči tomu druhému dospelému človeku, alebo nevedia dospieť k tomu súcitu, tak vedia byť niekedy empatickí k tomu zranenému dieťaťu v tom danom človeku, ako keby k tomu dieťaťu, ktoré toto napríklad muselo zažívať. A veľakrát je to, čo mení veci. Že keď si ho predstavíme ako malého v detstve, tak vtedy tam môže prísť k väčšiemu pochopeniu, aj keď zase keď sa na to tak pozriem z tej pozície hnevu, že si hovorím, že aj ja si to mám teraz odpracovať za teba, lebo ty si nebol schopný alebo schopná celý život s tým pracovať, tak teraz akože mne si ublížil a ja teraz to musím spracovať. Že tiež tam cítim trošku takú nespravodlivosť. Určite, ale zase je tam akoby také to, že ono sa to zranenie už stalo, už sa neodstane a akoby je to trochu aj o tom, že čo s tým teraz môžeme urobiť opäť pre seba. Že akoby s tým znova v tom tak pripomínať, že nie je to niečo, čo robím pre toho druhého človeka, ale ja sama sebe môžem škodiť v tom, že zostávam v tej nenávisti, v tom, že teraz v akýchkoľvek situáciách sa mi to znova ozýva, znova sa mi to pripomína a opäť na to myslím a zase sa mi ozýva ten hnev. Môžem kvôli tomu zle spávať, môže sa mi vrácať akoby vrácať ten hnev, isto až niekedy do takých depresívnych, úzkostných symptómov a tak ďalej. Čiže v tom, akoby to odpustenie nie je niečo, čo robíme pre toho druhého človeka, ale môžeme to urobiť pre seba. A tiež, aby sme zas my nepokračovali, lebo keď sme zranení a nespracujeme si to, tak potom zas môžeme zraňovať ďalších ľudí a potom je to taký začarovaný kruh, že raz to musí niekto prerušiť. Presne tak. A možno aj v nadväznosti na to, čo sme sa rozprávali na začiatku o tých deťoch, že veľakrát je pre ľudí práve takou veľkou motiváciou sú vlastné deti, alebo teda vôbec ďalšia generácia, ako keby nepokračovanie v tom cykle hnevu, nenávisti, alebo vôbec prenášania ďalších zranení. Lebo môže sa to diať, aj keď nechceme, aj keď vedome nechceme, že tie neošetrené zranenia môžeme prenášať ďalej. A tuto môže byť naozaj taká tá veľká motivácia, že my môžeme byť tí, ktorí to môžeme zmeniť. Ešte posledná otázka, že ako nás mentálne, poprípade fyzicky, mení to odpustenie? Že keď si prejdeme celým všetkým týmto, o čom sme sa rozprávali, že na konci vlastne si predstavujem takého šťastného človeka, ktorý je v podstate, že úplne nejak uvoľnený, alebo že ako ho to zmení, lebo určite celý ten proces, ktorým si prejde, tak je úplne iný človek na začiatku a na konci. A ono, tie benefity odpustenia majú aj svoj vedecký základ, že naozaj to nie je len niečo, čo si my tu akoby rozprávame a že áno, niekde sa to možno ukáže, ale že naozaj je to akoby výskumne podložené, že má to efekt na naše jednak mentálne, jednak fyzické zdravie, že keď sa napríklad robili rôzne výskumy, keď sa testoval efekt terapie odpustením u ľudí po rôznych typoch zranení, či už to boli zranenia z detstva, zranenia v partnerských vzťahoch, až po tie veľmi závažné zranenia, ako je násilie, incest, vražda blízkeho, tak sa ukázalo, že to odpustenie, teda opäť vnímané ako to vnútorné uzdravovanie bolestivých zranení, oddelené od zmierenia s druhým človekom, viedlo u nich k významnému zmierneniu hnevu, zmierneniu symptómov depresie, úzkosti, k zvýšeniu vlastnej sebaúcty dokonca, k vlastnej nádeje, zmyslu v živote. Tie benefity sa ukazujú tiež v oblasti partnerských vzťahov, akoby zvýšenie spokojnosti v tom danom partnerskom vzťahu, ale aj u ľudí, ktorí už ukončia vzťah s druhým človekom. Napríklad u ľudí po rozvode, že to odpustenie vedie k lepšiemu zvládaniu tej danej zraňujúcej, niekedy až traumatickej skúsenosti.
A tiež sa tie benefity akoby sú podložené výskumom aj v oblasti fyzického zdravia. Keď sa robili rôzne intervencie, rôzne experimenty s odpustením, tak sa ukázalo, že naozaj má efekt aj na naše fyzické zdravie, na napríklad zmiernenie kortizolu, stresového hormónu, tá vyplavovanie kortizolu, zníženie krvného tlaku, cholesterolu, nižšie vnímanie našich fyzických bolestí a tak ďalej. Čiže akoby dochádza tam k takému akoby uvoľneniu toho daného človeka, mm-hmm. to, čo ste vyhovorili, že to akoby tak človek pustí k takej väčšej spokojnosti. Ale zase pozor, neznamená to, že už ho to vôbec netrápi, alebo samozrejme nič ho v živote. Mm-hmm. Áno, že zabudol. Mm-hmm. Ja si to predstavujem, ako keby človek, kým si týmto celým prejde, že tak je taký uzavretý v sebe, mm-hmm. že to uzavrie niečo, mm-hmm. je tak ako väzeň. A že keď si prejde celým tým procesom, takže zrazu sa tak otvoria tie dvere a je taký slobodnejší, mm-hmm. a možno, že teda aj šťastnejší. Mm-hmm. Aj keď áno, sú veci, na ktoré nikdy nezabudneme, že čo sa nám v živote stali a že sú stále zraňujúce, ale tak ako ste aj vypovedali, že to odpustenie robíme pre seba, nerobíme to pre toho druhého človeka. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Mojou hostkou bola Lucia Záhorcová, psychologička, poradkyňa pre pozostalých a vedecká pracovníčka na Ústave experimentálnej psychológie Slovenskej akadémie vied. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Túto, ale aj všetky ďalšie epizódy podcastu Počúvam sa si môžete vypočuť na podmas.sk alebo v vašich podcastových aplikáciách.